Témou číslo 1 v medzinárodnej politike sa stala Sýria. Spojené štáty uvažujú, že zaútočia na Sýriu, že ju zbombardujú, a to bez rozhodnutia Bezpečnostnej rady Organizácie spojených národov, len na základe svojho rozhodnutia, tvrdiac, že vládne vojská použili chemické zbranie v Sýrii pri bojoch s povstalcami. Zatiaľ žiadne dôkazy o tom, že vládne vojská použili chemické zbranie, nie sú. Ak by za takýchto okolností Spojené štáty zaútočili na Sýriu, považoval by som to za agresiu. Nie len za agresiu, ale za vojnový úder, ktorý ide proti záujmom Európy, v podstate aj Spojených štátov a kresťanskej civilizácie. Povstalci, ktorí bojujú proti vláde prezidenta Asada, sú silne premiešaní s Al-Kaidou. Dokonca na YouTube, na internete, beží video, kde vojak povstalcov zo zabitého vojaka vládnych vojsk vyreže srdce pred kamerou a pred kamerou ho zje. Je ešte iná okolnosť. Dokonca v amerických novinách Washington Times zo 4. apríla tohoto roku je napísané, že niektorí duchovní tých povstalcov, čiže sunnických moslimov, vyzval povstalcov, aby znásilňovali nesunické ženy, čiže kresťanské ženy, šiítske ženy, prípadne iné. Proste toto sú povstalci, ktorí bojujú proti vláde prezidenta Asada. Preto si myslím, že úder Spojených štátov proti vláde prezidenta Asada, alebo inými slovami bombardovanie Sýrie, by bolo agresiou, by bolo zásahom proti našim záujmom. Preto to treba odsúdiť. A samozrejme Slovenská republika by sa na tom žiadnym spôsobom nemala zúčastniť, ani len nepriamym.